ľudia, vítajte u nového videa a dneska tu máme The Hunter Grade 1 grindenie. No a dneska grindíme Grade 1 a Daniela. Ten Grade 1 Daniel vyzerá takto. Sú aj iné typy Grade 1, kľudne si môžete nájsť, tak rovno poďme na to. Väčšinou dávam čas na 11:45. Dakedy tam bývajú, dakedy nie. Tu mám vybrať tú lokáciu, že kde mám Grade 1, asi tu je 5. Ty kokos, fajne. Máme tu 5. Mám tu vybraté lokácie, kde chodím loviť. Tam stále budeme loviť všetkých samcov. Ale vyzerá to tak, že sa tu 5 spavla. Tak to je dobré, rovno môžeme mať Diamonda. Kde môžeme strediť. Nie, stoj. Dorici. Dobre, poďme ich skúsiť prilákať, lebo tá 5 tu chce mať cleanshot na ňu. Tu je tiež nejaká 3, ale tá je solo zóna, tak tu nechcem strieľať, tu je hneď predo mnou sa dáva. Nie, ty 5, ty sa nehyb. Dobre. To nemyslíš vážne. Buď umre tá 5, alebo... Torici. Dobre ľudia, tak toto sa nepodarilo vôbec. Torici. Až moc vysoko. No. Pekný bol. Diamond. Vysoko som namieril. Som zase dozadu. Dobre, no tento to dobre dostalo. Práve táto 3 to dobre dostala. No dobre, no teraz tu máme tento. Teraz tu máme ďalšiu lokáciu. A na to sa navždy poučím. A presne to sa bojím, že tak trafím toho Grade 1 ako tú 5. Je tu ďalšiu lokáciu, ale to je najhoršie, že rovno na nich vietor ide. V tej 4 idem krásne. 4, 3. Môžeme ísť po nich. Asi 400 metrov pre istotu. Kúknite. Krásne vedľa seba padli. Tak to si musím odfotiť. Dobre, tento dostal dobre. No a tento... Dostal krek ako keby. No dobre, sme na ďalšej lokácii. Tu máme 3. Tam dole máme 2 a 3. Dobre, no. Môžeme ich rovno dať dole. Dobre. Tam zostaň. A tam zostaň. Dobre, máme, sme na tomto. No a tu som sa dal túto 3. No už som sa zľakol, že som trafil do čo iné. Nie! Yeah! To sa iba mne môže podariť. Ba tak... To mňa dosť nasralo, že som strelil tú samicu. Dobre, no poďme po týchto. Starajú mňa to sa, že som túto babu strelil. Tento dostal dobrú. Čo tento? Dostal tiež takú lepšiu. Dobre, poďme po týchto. Za takú fajnejšiu. Čo napríklad tento. Tak, ten dostal asi zlu. Koľko sa ich tu spavlo? Keby to... No dobre. Dobre ľudia. Tu máme tú samicu. Divne je položená. No takto vysoko bola. Práve skočila tedy, keď som strieľal potom samcovi. Dobre, tu máme tú ďalšiu 2, sa mi zdá. Áno, je to 2. Dobre, máme tu tohto ďalšieho, neviem, nejako som ho takto podarilo trafiť. Dobre ľudia, máme tu ďalšieho. Taká 3, to som asi pred chvíľou tu stredil. Dobre ľudia, máme tu ďalšieho. To je riadna 2. Dobre som ho trafil riadne. Nemá nejako, ale proste som profik.
A asi môžeme ukončiť video. Takže dajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak sa majte.